Čaute, my razíte na našom ďalšom videu. Dneska to som ja, Free Fox a Miss Fox, ale Miss Fox na chvíľu odišiel. Neviem, či sa to ešte ukáže na videjku. A naše tri somu toto budeme celé otvárať. Dobre, tak ideme na to. 100 coinov. Veľa prachov, ale nevadí. Nič. Dobre, jest. Dá mu to asi na sprauta. Kde má sprauta? Tu má sprauta. Dobre. Prvého brawlera. To poupgradujeme. Týka. Čkať. Ja všetko vidím sa v ďalšom videu a čus!